Zdravím všetkých milovníkov kávy. Dnes mám pre vás recept na lahodný kávový tart. Tak poďme na to. Smotanu vlejte do hrnca a zohrejte pod bod varu. Zalejte nalámanú čokoládu, pridajte kávu a nechajte minútu postáť, aby čokoláda povolila. Následne rozmiešajte do hladka a nechajte vychladnúť. Maslo s cukrom vyšľahajte elektrickým šľahačom na svetlú penu. Pridajte vajce, vanilku a znovu prešľahajte. Postupne po dávkach pridávajte preosiatú múku s kakaom a soľou, striedavo so smotanou, kým nevznikne cesto. Cesto vytvarujte do obdĺžníka a zabalte do fólie. Odložte do chladničky aspoň na 30 minút. Cesto rozvaľkajte na veľkosť formy na hrúbku približne 4 mm. Preložte cesto do formy a utlačte na boky a dno formy. Popichajte vidličkou, prikryte papierom na pečenie a vysypte na cesto suché fazule. Vložte do rúry a pečte približne 15 minút. Potom papier odstráňte a dopečte ešte 10 minút. V mise vyšľahajte mascarpone s likérom a kávou. Krém rovnomerne rozotrite na korpus. Ganáš tiež vyšľahajte a potrite ňou krém z mascarpone. Ozdobte ovocím a jedlými kvietkami. Sladkú a sviežu jar vám želá Popradská káva a redakcia Dobrého jedla.